teda zase, čo sú povedal? No, takže musíš... Zavíš sa auto. No, nie sa auto, nie, to nie. Musíš ísť na nej, prebehnúť až tam. Tam to nie je. No tak to bude dobrá challenge. Tak to bude dobre. Ľudia sa zasmejú, musíš to Takže splniť. mi také. No tak poďme ja s tebou, ja budem s tebou. Dobre, keď to robíme, keď to spravíme, tak dajte odberov 100 miliónov lajkov na toto videu. Prosím vás. My to dáme, ale musia tu byť 1000 lajkov. A ešte odbery 1 milión, aby sme mali YouTube tu. Zvonček, klikajte na zvonček i lajky. Ideme na to. Takže prvá challenge pre týchto našich. A toto je robte doma, lebo sa vás zasmejú. Vidíš? Ale toto nikdy nebudem robiť. To ani ja môžem. Toto je robte doma. Takže challenge splnená. Čo musia dať fanúšikovia? Odbery 1 milión a lajky 1 tiež milión a followery tiež. Takže ja sa odhalím až vtedy, keď na tomto videu bude 1000 lajkov a nejaké odbery, klikajte na zvončeky a čuste. Lajky, čuste.